Poď si so mnou splniť môj životný sen a to v podobe ajurvedského pobytu na Srí Lanke. Začnem tým, že cestujem chorá. Napriek tomu, že túto cestu plánujem už pol roka a robila som všetko možné, aby som za žiadnych okolností neochorela, tak ma aj tak absolútne ofúklo, keď bola na Slovensku snehová búrka, takže poďme na to. Začínam na viedenskom letisku, no a samozrejme nepoletím sama, ide so mnou aj celá Rumanovsko-Jovinečkovská tlupa, čo ma veľmi teší, že ma takto prijali medzi seba a mohla som vycestovať s nimi. Na tomto pobyte budeme vyše 2 týždňov a vlastne nejeme počas toho mäso, nepijeme alkohol, nefajčíme, nesmieme piť ani kávu, takže samozrejme Slováci, alebo teda Jovinečko prvé, čo urobili je, že bol kúpiť chlast, aby si dali všetci posledného panáka predtým, ako začneme s ajurvedským pobytom. Najprv nás čaká let z Viedne do Dubaja, tu sme sa trošku aj pomotali, samozrejme si všetci ešte chceli dať nejaké hranolky a dobrý burger, tak ja som si dala trošku aspoň z tých hranoliek, nenechala som ich v tom samých. A vydali sme sa na ďalší let, ktorý trval asi 4 hodiny a bol teda z Dubaja na Srí Lanku. Počúvajte mi, keď sme na tej Srí Lanke vyšli von ľudia, ja som normálne mala pocit, že sme vošli do skleníka. Bolo, že 8:30 ráno a také horko, normálne teplý vzduch. Fakt by som to prirovnala ku skleníku. Nasledovala 3-hodinová cesta na rezort takýmto minibusíkom, kde sme sa, chvála Bohu, pohodlne zmestili aj s našimi kuframi. No a nesmierne nás potešili studené uteračiky a poháriky s ovocím, ktoré nás čakali. Rezort je naozaj krásny, dostali sme kokosový orech, no a prosím pekne, oni nás hneď 15 minút potom, ako sme docestovali, chceli poslať na konzultácie s lekárom, tak sme ich poprosili aspoň o polhodinkovú pauzu, nech sa osprchujeme, lebo už sme sa naozaj cítili ako pokrčené papiere. Vyzerá to tu naozaj krásne, no a v ďalšom reelsku by som vám mohla ukázať, ako napríklad vyzerá moja izba.